ľudstvo teraz zažije, nechcem povedať, že zlé chvíle, ale chvíle, ktoré nás navedú na ten správny smer, na tú spoluprácu a posunie nás to zase niekde inde, pochopíme aj tie technológie, ako ich máme používať a čo vlastne budeme chcieť ako ľudstvo dosiahnuť, lebo vytvárať s umelou inteligenciou sliepočky, ktoré zjedia vajíčko, ktoré vypadne psíkovi z ryti a ten urobí salto, je síce fajn, ale